Dobrý deň. Tak vás vítam opäť pri ďalšom podcaste 24 televízie JOJ, ktorý bude opäť reflektovať na veľmi dôležité témy, ktoré sa nás dotýkajú v bežnom živote, s ktorými sa musíme vedieť, vysporiadať, ktorým musíme chcieť a musíme byť schopní porozumieť. Tentokrát to bude téma, ktorá reflektuje na poslednú závažnú udalosť, ktorá sa dotkla spoločnosti. To je dopravná nehoda s tragickými následkami v Bratislave a priniesla umrtia mladých ľudí, samozrejme vynika, ktorého celé Slovensko spoznalo, no a taktiež následne traumy, ktoré sa odohrávajú momentálne v pozostalých a príbuzných, či už obeti, alebo samotného vinika. O tejto téme, ako prežiť kritické situácie, ktoré nám spôsobujú závažné traumy, sa budeme rozprávať s docentom Michalom Čaršníkom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pôsobíte na fakulte psychológie pan Európskej vysokej škole a taktiež aj za pôsobíte na ústave všeobecnej psychológie a ste špecialista na psychológiu osobnosti. Áno, presne tak. Začnem takou úplne jednoduchou a zároveň aj zložitou otázkou. Keď sa táto dopravná nehoda stala a Slovensko spoznalo následky, čiže niekoľko mŕtvych mladých ľudí, Dôvod tej nehody na strane vyniká. Ako špecialista, ako človeka, ako to na vás zapôsobil? Ako ste navnímali celú túto situáciu? Ako jej rozumiete teraz? No, v prvom rade som na ňu reagoval ako rodič, ktorý má deti v podobnom veku ako, ako tí ľudia, ktorí tam zomreli. Takže určite to vo mne vyvolalo smutok, obavy, ohrozenie bezpečia možno aj hnev na to, že sa vôbec takéto niečo deje. A v druhom rade som sa začal pozerať na tú situáciu aj ako špecialista, takže som sa a, zamýšľal nad tým, že, že čo je za tým, aký, aký je príbeh toho človeka, ktorý toto spôsobil, či si aj on nesie so sebou nejaký, nejaký, problém, nejakú záťaž, niečo, čo zostalo otvorené, nedoriešené a či ho náhodou práve takýto nejaký problém nepriviedol možno k takému nerozvážnemu správaniu, k skratkovitému správaniu a k správaniu, ktoré ohrozilo ostatných. Čiže na jednej strane áno, zdieľam ten smutok a hnev s množstvom iných ľudí, ktorí to majú asi podobne ako ja, ale na druhej strane sa pýtam, že či tu nie je niečo na pozadí, čo zohralo významnú rolu. Takže ako špecialista, odborník, to kritické myslenie, predpokladám, že u vás taktiež absolútne funguje na 100% a preto si kladete aj takéto otázky aj z vášho profesionálneho života. V každom prípade poďme k tomu, čo verejnosť a ja taktiež, aj obyčajní ľudia vidíme a síce nemusíme tomu rozumieť a to je, že takáto traumatická udalosť, takáto tragédia spôsobuje na oboch stranách či už na strane vynika alebo na strane pozostalých a poškodených spôsobuje nejaké skutočnosti, ktoré navonok môžeme vidieť a chápať tak ako sa tí ľudia správajú po tejto tragédii a počas tejto tragédii, ale to správanie vyvolávajú nejaké procesy, ktoré nevidíme, uh -huh. ktorým nemusíme rozumieť, uh -huh. ale vidíme ten následok týchto procesov a tie sa odohrávajú v hlavách samotných poškodených aj samotného vynika takéto uh -huh. udalosti. Uh -huh. Čiže pôjdeme do mozgu. Mám tu vás tu preto, lebo ste odborník a tieto otázky sú aj na smerov, smerované smerom k vedeckému skúmaniu, zisťovaniu uh -huh. a čo hovoria lekári veľmi často, evidence-based medicine, čiže čo už sú vedecky dokázané, osvečené, podporené dôkazy. Takže čo sa v našich hlavách odohráva. Iba doplním v štúdiu pre poslucháčov. Máme aj grafické znázornenie mozgu a sfér a časti mozgových štruktúr, o ktorých budeme hovoriť. Takže budeme sa snažiť tento obrazok aj popísať, aby aj poslucháči vedeli, o čom konkrétne hovoríme. Nech sa páči. Ďakujem. Asi sa zhodneme na tom, že naša psychika a naše vedomie a naše ja sa viaže k mozgovým štruktúram, o tom asi nie je pochyb. Ale skúsme si tak odprezentovať, čo významné sa udeje, akým spôsobom sa náš mozog nastaví, keď si prežije traumu a tá trauma v nás dlho žije, lebo tak je jej potenciál. Pokiaľ, pokiaľ sa naozaj tá udalosť zmení na traumatizujúcu a zasiahne nás v plnej sile, tak to naozaj spôsobuje významné zmeny v mozgu, ktoré pretrvávajú počas dlhého obdobia a vieme to preto, lebo sme sa značne posunuli v tej zobrazovacej technike, ktorú vieme uplatniť práve pri vyvolaní spomienok na traumatizujúcu udalosť. Takže skúsme si to popísať, čo sa asi tak deje. V podstate tie scenáre sú možné iba dva. Tak veľmi generalizovanie. Samozrejme, každý človek má svoje individuálne reakcie a tak ďalej, ale vieme identifikovať nejaké všeobecné trendy, takže popíšem tú najtypickejšiu situáciu, ku ktorej dochádza. Najtypickejšie sa deje to, že sa nám ako keby vypne celá ľavá polovica. V podstate môžeme povedať, že všetky tie mozgové štruktúry zostávajú deaktivované. A keby som mal ísť do nejakých väčších detailov, tak by som sa pozrel najprv na tú pravú hemisféru, na tú pravú časť. A ak s nami... Zdieľate aj obraz, tak môžete vidieť taký červený fliači, ktorý je celý vyfarbený. Nachádza sa zhruba nad pravým uchom, troška viacej k prednej časti hlavy a viacej k stredu mozgu ako takému, pretože ide o aktiváciu limbického systému, ja budem troška aj odbornejšie rozprávať, respektíve špeciálne o aktiváciu pravej amygdaly, ktorá je zodpovedná za uh, správovanie našich emócií. A centrum emočné. A, a, áno, mohli by sme to takto označiť. A to, čo sa vlastne udeje, uh, okrem toho, že toto, táto štruktúra sa zapne, tak sa zapnú všetky tie negatívne emócie. Špeciálne najmä hnev a smútok. Tie sa zapnú. A potom máme uh, ešte jednu dôležitú štruktúru, ktorá sa nám aktivuje a to je časť zrakovej kôry, ktorá je v záhlavovom laloku, čiže niekde vzadu, keď si siahnete na temeno, tak zhruba v tejto oblasti sa nachádza. Aj táto oblasť sa nám aktivizuje a to práve preto, že človek si veľmi detailne vybavuje to, čo sa stalo. Má pred sebou tie konkrétne obrazy a ako, ako v podstate izolované spomienky, k tomu sa ešte dostanem. Čiže tieto dve oblasti sa nám zásadným spôsobom aktivizujú a potom dochádza k vypnutiu niektorých oblastí. To, čo sa nám vypína, pôjdem asi zlava z hora smerom dole, čiže na obrázku to môžete vidieť ako modrú oblasť. A je to tzv. broková oblasť, ktorá oblasti, z... viacej, viacej áno, smerom k čelu, ale tiež blízko teda spánkovej oblasti, čiže, čiže niekde... A troška vyššie nad ľavým uchom a bližšie k čelu, As, asi takto by sme to mohli lokalizovať. Táto, táto štruktúra je typická tým, že je len v ľavej časti mozgu. Nie je, to, nie je to dvojstranná štruktúra, ako to býva pri mnohých iných, ale broková oblasť je lokalizovaná len tu a vlastne dôjde k vypnutiu reči, takže mnohí ľudia mnohokrát nemajú slova na popísanie toho, čo zažili a to, toho, čo videli. A možno, že, možno, že nájdu nejaký spôsob, ako sa a, vysporiadať s tou udalosťou a niečo povedzme stroho popísať, ale naozaj ako keby zostanú zaseknutí v tej, v tej situácii, takí paralizovaní z toho, čo videli a, a v angličtine na to taký výraz speechless proste naozaj som stratil, stratil reč a neviem, čo mám na to povedať. Takže mnohokrát to skončí vlastne tak, že tí ľudia si proste sadnú, sedia, pozerajú ako keby do prázdna, ako keby mali prázdnu myseľ a, a hľadajú tie správne slova a nevedia ich nájsť. Takže toto je jedna oblasť, ktorá sa vypne. Druhá oblasť, ktorá sa vypína, tak tá je veľmi typicky ľudská, nie, že by ostatné neboli, o ktorých hovoríme, ale táto sa veľmi viaže na naše vedomie a koncipovanie toho, kým sme. A táto oblasť je, my by sme si ju mohli nazvať ako oblasť kohúta, lebo keď si vyčesávame vlasy smerom dohora, tak práve v tejto oblasti to proste začína. Čiže je to tesne za čelom a zhruba kúsoček od oblasti, kde začínajú vlasy, zhruba tu sa nachádza tá, táto oblasť a nazývame ju odborne ako dorzolaterálna prefrontálna kôra, respektíve kortex. Je jedno, ako sa to volá, dôležitejšie je, že čo sa tu vlastne vypína. To, čo sa vypína v tejto oblasti, je orientácia v čase. Títo ľudia, ktorí si zažili nejakú traumu a dlho v nej prežívajú, tak zostávajú ako keby ukotvení v minulosti. Nie sú ani schopní, ani ochotní sa odsade dostať z rozličných dôvodov, napríklad z dôvodu toho, že chcú zostať verní nejakému človeku alebo tomu príbehu, ktorú, ktorý spoločne zdieľali. Každopádne stráca sa ich odlišovanie toho, čo sa stalo v minulosti, čo sa deje teraz a čo by sa mohlo udiať v budúcnosti, takže tá orientácia v čase sa absolútne stratí. A čo je horšie, skombinujem to, skombinujem to, aj s tou poslednou štruktúrou, ktorá nám zostala. Tí, ktorí nasledujú, môžu vidieť fialovú oblasť. To je vlastne párová oblasť, môžete vidieť na obi dvoch stranách. Označuje sa ako talamus. A keby sme si to chceli preložiť do nejakého takého nášho zrozumiteľnejšieho jazyka, tak talamus to je vlastne taký kuchár mozgový, v ktorom sa mieša všeličo. Tam sa mieša to, čo vidíme, to, čo počujeme, to, čo prežívame, naše spomienky sa tam miešajú a tak ďalej. Čiže je to naozaj také, také veľmi dynamické a aj táto oblasť sa vypína a čo je veľmi dôležité v súvislosti s tou žltou oblasťou, s tým, s tým stratením v čase, je to, že vlastne človek nie je schopný prerozprávať svoj vlastný príbeh. To, to sa nám spája aj s tou brokovou oblasťou, o ktorej sme už spomínali a prečo to, prečo to vlastne sa stane tak, takéto niečo, že nie som schopný vyrozprávať svoj vlastný príbeh, je to spôsobené tým, že môj mozog vníma ako keby izolované udalosti. Čiže vidím, vidím že, alebo v spomienke mám zachytené, že tam bolo nejaké auto, že tam boli nejakí ľudia, že bola tma že svietili nejaké lampy, nejaké zvuky a tak ďalej, ale vôbec to nemám nejak časovo usporiadané a mám to ako keby také izolované jednotky, ktoré ako keby spolu nesúviseli, oni súvisia samozrejme. Čistá Ale... abstrakcia alebo respektíve nejaký chaos, ktorý ano, nerozumie. Presne, presne, je to úplne taký ako keby rozbitý obraz, úplne chaotický, taký nejaký surrealistický, ak by sme išli do nejakého pripodobnenia vo vzťahu k umeniu. A ja nie som schopný si v tom robiť poriadok, čo sa udialo, čo sa deje a čo by sa teda potenciálne mohlo diať. takže... Takže um... Je to pre mňa taká ako veľmi nepríjemná skúsenosť a, a, a potenciálne ma to dostáva do neporozumenia si s ostatnými, že? Ani ja sám sebe veľmi nerozumiem a, a potom mi nerozum, nemusia mi rozumieť ani ostatní ľudia. Takže toto je vec, ktorú toto sú procesy v ľudskom tele, konkrétne v našej hlave, konkrétne v ľavej a pravého mozgovej hemisfére a ktoré sú prepojené, ktorým nevieme Áno. a nevieme, to obme nevieme tomu nejakým spôsobom pomôcť, lebo respektíve je to niečo, čo ide mimo nás a ten mozog Áno. toto všetko spracoval, aj preto, aby nás ochránil z nejakých tých šokov, ktoré sme tam Pres zažili. Presne tak, to bola tá najtypickejšia reakcia, ja som vlastne ešte zabudal na tú druhú. Ešte tá druhá možnosť, ktorá sa udie, že sa vypne kompletne celý mozog. Hej? Proste ako, toto je pre mňa tak neakceptovateľné, čo sa deje, že ja to proste nemôžem vnímať. Typicky môžete si to predstaviť tiež v dopravnej situácii, keď napríklad sa veziete na mieste spolojazdca a, a, vidíte, že vás čaká nejaká nehoda, ktorej sa nedá vyhnúť a vlastne s tým nemáte ani čo urobiť z tejto pozície. Takže aby ste uchránili svoju psychiku, tak e, budete teda do toho aktívneho módu, ktorý sa prejaví dlhodobo takto a bude mať takéto dôsledky, alebo Uh, idete do tej, do tej, pasívnej role, že ako, to, toto nedávam, na, na, toto si nechcem ani pamätať, ani, ani, s tým neviem, ani nemôžem s tým nič robiť, takže mozog sa ako keby vypne. Keď sa teraz budeme pridržať momente, momentálne k tomu príkladu tej dopravnej nehody v Bratislave, v akej fáze momentálne sa nachádzajú? Nachádzajú poškodení a taktiež aj samotný vynik, lebo nemôžeme ho teda odčleniť a musíme sa venovať aj jemu, lebo priamo pred očami aj cez obrazovky televízne, aj cez všetky informácie, ktoré nám prichádzajú, sme svetkami v podstate dvoch svetov, dvoch ľudí. Na jednej strane to skupina ľudí, ktorí prezentujú pozostalých, teda rodičov, obetí tých mladých ľudí. A potom tu máme ten svet toho vynika, ktorému obidvom sa zničili svety v tom okamihu a teraz ich vidíme v priamom prenose, ako sa budú meniť, ako sa menia a čo sa s nimi deje. Takže v akej fáze, čo sa s nimi teraz deje v, takéto takejto situácii? Najpravdepodobnejšie, ak to môžem teda odhadnúť, kde sa asi momentálne nachádzajú, tak by som to typoval na fázu popretia. Lebo je to ešte relatívne skoro po danej udalosti a, a pokiaľ mám dobré informácie, tak v posledných dňoch prebehli posledné rozlúčky s tými ľuďmi, ktorí to teda neprežili. A to je taký ten prvý moment, kedy naozaj príde k tomu, že sa človek môže posunúť do roviny, že áno, toto sa skutočne stalo a už sa s týmto človekom nemôžem ani vidieť, ani rozprávať, ani, ani proste nič. Takže ešte stále je to tak také, takéto neakceptovanie, neprijatie reality, že a ako vôbec sa mohlo stať také niečo, že, že 20 ročný človek je, je mŕtvý, alebo môj syn je mŕtvý, alebo moja dcéra je mŕtva. Veľmi ťažko sa to príjima. A podobné je to na strane aj toho vyníka, samozrejme, že, že ten človek sa pravdepodobne zamýšľa nad tým, že ako, a ako som mohol urobiť takéto neracionálne rozhodnutie, že keď, keď som pil alkohol, tak som si sadol za a aké to malo devastačné dôsledky nielen teda pre mňa, ale aj pre ostatných ľudí. Stále je tam to, taký ten problém s prijatím danej situácie, ktorý je ešte samozrejme doplňaný o tie intenzívne negatívne emócie, ktoré, ktoré tam bežia. Čiže ono to bude chcieť ešte veľmi dlhý čas aj na jednej, aj na druhej strane, kým príde vôbec k nejakej možnosti to uh, nejakým spôsobom stráviť stráviť znamená aj pochopiť tú situáciu, ale v každom prípade reakcia na tú traumatizujúcu udalosť už nastala uh -huh. a prebieha. Teraz ste niečo povedali k tomu, že teda v akej fáze sú, ale uh -huh. predsa len pozostali tým žijú najaktívnejšie, ako kdokoľvek si vie predstaviť. Ano. A takisto aj tá druhá strana. Len v každom prípade sa chcem spýtať, oni nejakým spôsobom ale prechádzajú. Každý deň získavajú nejaký čas na to a blížia sa k tomu, že to niekedy pochopia. Bude to dlhá cesta, predpokladám, mhm. ale majú za sebou také udalosti, ktoré sú kľúčové, napríklad aj pohreb toho, toho poškodeného teda obetí. Mhm. Tento už prechádza. Ten už majú za sebou. A čo ďalej? Potom už prichádza toto e, rozmýšľanie, že ako? Ale predsa len, keď sú ešte v tých mozgových častiach niektoré tie centra ešte stále neaktivované, tak, jak boli v pôvodnom, a ako by mali byť v tom normálnom, bežnom móde, tak e, v tej traumatizujúcej udalosti tie reakcie, aké ešte sú? Čo tam vieme vidieť? A čo musíme vedieť aj my pochopiť, ak chceme teda pochopiť tieto osoby? No, pokiaľ by sme sa zaoberala tými reakciami a ešte pred tými fázami, ktoré nás zrejme ešte čakajú v rozhovore, tak treba povedať, že, že takáto udalosť je neočakávaná, jednoznačne môžeme označiť za šokovú a s najväčšou pravdepodobnosťou narúša to, čo označujeme v odbornom jazyku ako jadrové presvedčenia. Jadrové sú preto, lebo sa týkajú toho najvnútornejšieho v nás zvyčajne nejakých emócií a reflektujú nejakým spôsobom našu predstavu o tom, ako je tento svet usporiadaný, ako funguje. A takže, aby som uviedol nejaký príklad, to bude asi najlepšie. A takým jadrovým, dobrým, funkčným, efektívnym presvedčením je to, že tento svet je bezpečný. Áno, alebo že je spravodlivý. Je to asi troška vzdialené pravde, ale zároveň to chráni naše ja, našu osobnosť pred tým, aby sme sa nejakým spôsobom zbláznili alebo každý deň rozmýšľali o tom, aké sú všetky potenciálne hrozby tohto sveta, ktoré na nás môžu dopadnúť. Takže uh, pre mňa je efektívne, ak mám takéto presvedčenie, že môžem dôverovať ľuďom, že ma nikto zámerne neohrozuje, že uh, a ak sa niekto bude správať nejakým spôsobom, ktorý je neakceptovateľný, bude za to nesť dôsledky a tak ďalej. Lenže takáto udalosť vlastne spochybní tieto moje presvedčenia, ohrozí celý môj vnútorný svet v samotných základoch. A keď sa pozerám na tú situáciu z pozície rodiča, ktorý úplne najviac trpia v tejto situácii, s tým na tom sa asi vieme zhodnúť, tak vlastne ich predstava o tom, že tento svet je bezpečný, sa absolútne zrútila. Že ako no, moje dieťa stálo na zastávke v nejaký čas na, ne, na nejakom mieste a, a, a zrazu sa niečo stalo, čo ukončilo jeho alebo jej život. To, to úplne, úplne nabúra nejakú životnú istotu a, a rozloží to taký ten, ten pocit, že sa mám v tomto svete dobre samozrejme stále, stále sú tam prítomné tie negatívne emócie a je úplne jasne pochopiteľný ten hnev, ktorý oni s najväčšou pravdepodobnosťou prežívajú. A teraz ste to mi tak nahrali aj na tú ďalšiu otázku, ktorú mám pre vás pripravenú spontáne. Ten hnev je teraz absolútne, ste to aj povedali, je absolútne právo poškodených cítiť obrovský hnev. Obrovský hnev na systém, obrovský hnev na vynika, ano. obrovský hnev na ľudí následne, verím tomu, že aj tá prezentácia tej udalosti nemusí byť príjemná aj pre samotných poškodených, aj. ale tej spoločnosti sa nevedia vyhnúť v tomto, nevedia byť v tomto sami. Tá spoločnosť chce exemplárny trest, exemplárne potrestanie vynika. Odznievajú rôzne názory, akým spôsobom by mala systém s týmto človekom alebo s takýmto vynikom náložiť či už to má byť väzobné stíhanie počas trestného konania, či tam majú byť pomaly už spoloč... verejné tribúny alebo takto. Pomáha to v takomto, v takomto čase aj práve takýmto poškodeným a takisto aj samotnému vynikovi, ktorý prežíva tú svoju trámu a ktorí taktiež prežívajú tú svoju bolesť a ešte aj s týmto sú konfrontovaní, lebo akokoľvek húči to z každej strany na obe, obe strany tohto, tejto tragédie. Mm -hmm. Ja absolútne rozumiem tej spoločenskej objednávke po tom, že takíto ľudia by mali byť exemplárne potrestaní a že tá litera zákona by mala byť úplne detailne dodržaná. Absolútne tomu rozumiem. Každopádne asi by sme sa mali na tú situáciu pozerať aj z perspektívy toho človeka, ktorý, a, ktorý je vynikom a jednoznačne je, urobil niečo, čo je aj neakceptovateľné. A každopádne aj jeho prežívanie, jeho emócie sú nejakým spôsobom poškodené a prechádza si veľmi podobný proces. A ja sa na to pozerám troška s nadhľadom, pretože poznám aj iné prípady, ktoré sa skončili podobne tragicky, ale mali troška iný priebeh. Skúsim to troška namodelovať, že čo mám na mysli. A predstavte si, že, že, dodržiavate to, čo sa od vás žiada, čiže pred sadnutím za volan nepijete alkohol, dodržiavate rýchlosť, to je jedno, či v obci alebo mimo obce. A venujete sa plne tomu, čo máte, teda vedeniu motorového vozidla, ale môžu nastať nejaké neobvyklé objektivizovateľné podmienky, ktoré povedú k tragédii, napríklad nedostatočné osvetlenie napríklad na priechode prechodcov, alebo hovorím o situácii v noci, aby som doplnil ten kontext, a, alebo, alebo žiadne reflexné prvky človeka, ktorý je v blízkosti a, blízkosti tohto prechodu. A naozaj sa môže stať, že zhodou okolností aj vo vzťahu k našim zrakovým možnostiam a charakteristikám nášho na percepčného pola môže dojsť k tomu stretu automobilu a chodca a nemusí to dopadnúť dobre. A povedzme, že ten človek urobí všetko preto, aby toho človeka zachránil, dá mu zavolala zavola sanitko a tak ďalej. Proste nechcel, to nebol tam zámer, všetko prebiehalo tak, ako definoval zákon, ale výsledok je rovnaký. A keď sa na to pozriem z tejto perspektívy. Mohlo to prebiehať aj týmto scenárom. Možno by sme neboli takí tvrdí na toho vynika, že čo, čo chceme a kam by sa to teda malo podľa nás posunúť. Ale prežíval by vlastne to isté. Tiež by mal problém s tým uchopením tej situácie, že, že prečo sa to vlastne stalo a, a s tým, že, že niektoré tie psychické procesy sú proste zablokované a on je zmetený sám v sebe. Čiže, A takisto čiže. aj na tej strane, potom aj tých pozostalých. Áno, úplne. Stále úplne. by to bolo rovnaké. Je to vlastne taký uzavretý kruh ano, v tom ano. Je, to, je to rovnaká traumatizujúca udalosť z rozličnej perspektívy, ale z hľadiska fungovania, mozgových štruktúr to vlastne prebieha rovnako. A aj vnímanie spoločnosti, samozrejme. Áno. Áno. Poďme ďalej, teda, ako z toho von. A čo čaká teraz z týchto? Uh, týchto ľudí, čo nás čaká, keď v tej sme, v tom bolesti, v tom smutku, mm. v tom hneve, mm -hmm. ako z toho von a či sa vlastne dá, keď teda mozog e, robí všetko preto, aby nás ochránil. Mimochodom aj to vypnutie je práve preto, aby sme vedeli nejakým spôsobom žiť, ďalej fungovať a má no. to nejaký čas, tak ako z toho von. No a musím povedať, že mozog hrá proti nám vlastne. Pretože, pretože ja keď nerozprávam o nejakej udalosti, ktorá je pre mňa... A zaťažujúca, väčšinou to býva taká udalosť, tak tá moja spomienka na ňu sa nejakým spôsobom nemení a neviem ju zakomponovať do svojho životného príbehu. Takže, takže ja naozaj potrebujem niekoho, kto ma bude sprevádzať celým týmto procesom a umožní mi, aby sa odblokovali aj tie psychické obranné mechanizmy a, a dopracovalo sa k tomu, že že budem schopný vypovedať sám pred sebou o, o tej danej udalosti a spomeniem si na niektoré udalosti, ktoré sa stali, lebo sa môžem pred niektorými spomienkami chrániť, proste zostanú vytlačené niekde v našom nevedomí, ale môžem sa mm, za psychologickej pomoci k ním späť dopracovať a ako náhle začnem rozprávať o tom príbehu, už je tu potenciál preto, že ho môžem nejakým spôsobom zmeniť a zakomponovať do toho môjho životného príbehu. Čiže on je taký silný hlavne preto, že sa nemení a je úplne odolný voči času a je odolný proti akejkoľvek vedomej vôli niečo s tým urobiť. Takže plač nepomáha. Pláč plač do istej miery. Plač pomáha v tom zmysle, že je to prejav nášho smutenia, vyjadrenia, vzťahu k človeku, ktorému sme mali blízko. Určite je to taká, nazvime to, odborne abreaktívna reakcia, v tom zmysle, že nám umožní určité znížené napätia, ktoré nevyhnutne prežívame v takejto situácii, ale my musíme proste po určitom čase, kedy si naozaj odsmútime to, to najintenzívnejšie a najakútnejšie v tej situácii začať pracovať s našimi myšlienkami a s našimi emóciami. E, celkom pochopiteľne, keďže sa tu bavíme o jednej najtragickejších strád a stresových situácií ako takých, čiže keď rodičom zomrie dieťa, je pochopiteľné, že niektorí ľudia sa proste do tohto bodu ani nedostanú a, a, a ani to nechcú riešiť, ani to nechcú zabudnúť, ani to nechcú spracovať a, a, a chcú zostať v tej situácii, v, pretože chcú uchovať tú spomienku na svoje dieťa, tak ako si ho pamätali v danom okamihu vedia takýmto štýlom potlačať aj potom tie procesy v mozgu, ktoré sa aktivujú po tom čase, po tých rokoch, lebo áno, je prípad a konkrétne jeden na Slovensku, aj medializovaný, kde a, rodičia odmietajú prijať to, že prišli o dieťa nezmyselným spôsobom a žijú tým príbehom roky uh -huh. dlho. dlho uh -huh. To znamená, že už, ak sa nemýlim, to je aj 5 rokov uh -huh. od tragédií. Vedia aj toto tak potlačať vedome a že jednoducho neaktivujú sa tie uh, áno, centra áno, ako z na začiatku. Je, je, to, je to možné takýmto spôsobom vlastne poprieť realitu ako takú, a je možné, že sa vlastne ich prežívanie posunie až do takej tej roviny, ktorú označujeme ako psychotickú, čiže malo reflektujúcu to, čo sa v skutočnosti deje. Takže áno, áno je to možné z rozličných dôvodov. Dopravná nehoda, o ktorej, ktorú sme si zobrali ako ten motív k tejto téme, ktorá vlastne vybudila aj takúto debatu, aj na tejto odbornej úrovni, a vďaka vám, tomu sa snažíme porozumieť, tak privádza tých aktérov tejto scény, ak to tak názvem, a dúfam, že mi to aj poslucháči a diváci odpustia, že som použil ten termín, prichádzajú do štády toho smútenia, do tých smútkov. Toto si vieme tak jednoducho predstaviť, že potrebujem čas, aby som to pochopil. Potrebujem byť smutný, potrebujem byť sám so sebou. A tak, čo sa deje? Čo to je fázy smútenia a, smútku? Ako tomu rozumiete vy a ako tomu máme rozumieť my? No, ja som si na pomoc zobral úplne najväčšiu odborníčku v tejto oblasti, a aspoň teda tak sa to traduje v psychológii. A, a to meno, ktoré mám na mysli, je meno Elizabeth Kubler-Rosová. Tá sa veľmi intenzívne zaoberala tým, ako ľudia spracúvajú situáciu, kedy buď oni, alebo niekto blízky zomiera. A, a veľmi intenzívne v podstate celá jej kariéra je založená práve na, na takom paliatívnom rozmere psychologickej činnosti a, a na, smu, na procese smu, smútenia. A obyčajne sa začína analýza tej, toho smútenia tým, že začíname šokovou udalosťou, ale ja by som išiel ešte o kročík dozadu, pretože my začíname v nejakom bode. V podstate si žijeme nejaký ten náš obyčajný život, ktorý je viac alebo menej spokojný. U každého je to samozrejme troška iné tá východisková situácia, ale povedzme, že všetko funguje približne tak, ako má a, a cítime sa relatívne spokojne s tým, čo máme a mm, povedzme, že máme nejakú energiu na to, aby sme sa niekam hýbali, rástli. A a tak ďalej. Takže toto je asi východisková situácia a, a, zrazu sa stane niečo, s čím sme asi nepočítali, respektíve strašne sme si želali, aby sa nič také nestalo, lebo nikto netuží po nejakej traume, po nejakom šoku, po nejakých negatívnych udalostiach. Takže keď sa takéto niečo stane, tak úplne nevyhnutne človek musí ísť do popretia. Čiže keď mi oznámia, že mám 3 mesiace života, lebo mám rakovinu v 4. stupni, tak ako veľmi ťažko takúto, tá, takúto ad hoc informáciu príjmem, lebo lebo to nie je v súlade s tým, ako mám v budúcnosti vysnívaný svoj život a predstavu o tom, čo bude za 5 rokov, za 10 a tak ďalej. Či za... Musím to poprieť. To isté platí aj pre akékoľvek inej traumatickej udalosti. Telefonát od policajtov, naprí... vyšetrovateľa pred dverami. Áno, pres, presne tenocel. tak. Alebo aj teda tá spomínaná nehoda a jej dôsledky. Musím to poprieť. Proste toto nemôže byť pravda. Museli sa pomýliť. Toto bola zlá identifikácia. Nie, proste, proste nie, toto sa nemohlo stať. Keď, keď sa už posuniem z tejto fázy, takej tej toho odmietania reality, tak e, pravdepodobne začnem odolávať, alebo stále budem odolávať, e, tej realite budem možno aj revoltovať a možno budem aj viednávať. E, často sa najmä pri konfrontácii s fatálnym ochorením ľudia uchylujú k tomu, že vyjednávajú s Bohom. Keď, keď ma necháš, aby som sa z tejto situácie dostal, tak budem robiť toto a toto. Čiže, čiže je tam nejak zotretá tá hranica medzi, medzi realitou, vierou, fikciou a tak ďalej. Proste stále hľadáme toho vyníka niekoho, kto by nám mohol pomôcť a vôbec to nemusia byť nemusia byť ľudia z reálneho života v zmysle lekára, lekárky, liečiteľa a podobne. A stále sme, v, a hlavne pre tých, ktorí nás sledujú aj obrazom, stále sme v takej tej pozícii, kedy je jasné, že nemôžeme byť s touto situáciou spokojní a zároveň nám absolútne chýba energia vyslovene cítime, že všetky tie naše baterky a zásoby, ktoré sme mali, sú vybité. Čiže stále sme v tej pozícii, že ako sedím, neviem sa pohnúť, neviem, neviem, neviem vlastne, čo, čo, s touto situáciou a ani neviem, kde by som mal tie rezervy nájsť, lebo proste ako nič nepomáha. Nesúvisí to s tým, že či mám dostatok spánku alebo či mám dostatok jedla. Absolútne. Proste to je tá, to je tá psychická energia, ktorá, ktorá sa proste kde si vytratila práve pod tou záťažou tej šokovej traumatizujúcej udalosti. Ono to samozrejme trvá a všetky tieto fázy sú umelo pomenované a, umelo načasované jedna za druhou. Samozrejme, že to nie u každého človeka takýmto spôsobom prechádza. A môžeme sa vrácať z jednej fázy do druhej, môžeme preskakovať niektoré fázy, ale typicky to prebieha teda takýmto spôsobom. No ale my sa v jednom bode musíme dostať do situácie, že ako Dobre, ale už sa musím niekde pohnúť, musím ísť do práce, musím deti zaniesť takže do školy. Musím tú energiu naspäť. Presne tak, musím začať chytiť tú energiu naspäť, niekde ju naberať. A práve to, že sa vrátim k tej obyčajnej rutine, ma môže z časti nabíjať nejakou energiou, ale stále som v tej pozícii, že ale toto to, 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 to ma nevedie k tej spokojnosti. Ja som, ja som stále nejak, nejak málo spokojný, takže musím sa posunúť k tomu, že už je to pre mňa troška akceptovateľné, už, už by som možno aj prijal to, že, že skutočne sa niečo takéto deje, takže, takže sa posúvam troška niekde inde, zvyšuje sa tá moja spokojnosť a pomaličky začína ten absolútny nedostatok energie stúpať. Ja naozaj veľmi intenzívne musím pracovať s tým, na čo myslím, ako myslím, čo pri tom, čo pri tom prežívam a v podstate sa musím dostať k tomu, ja zase si pomôžem odbornou terminológiou, vysvetlím, čo ty myslím. Musím sa dostať k tomu, aby som zmenil teraz tie odborné termíny, Nefunkčnú rumináciu na funkčnú rumináciu. Čo znamenajú tieto pojmy. Ruminácia, ruminácia. keď si to, to preložíme do slovenčiny, znamená prežúvanie. Čiže, čiže ja sa opakovane, keď mám nefunkčnú rumináciu, tak sa opakovane vraciam k myšlienke, ktorá, ktorá mi bráni sa nejakým spôsobom hýbať a fixuje ma v nejakej situácii. Čiže, Takže to tak, prekusnúť, keď, tak si praviem, toto musím prekusnúť, toto musím to musím. Dá sa to tak takto nazvať? Dá sa to tak nazvať. Ak by sme hovorili o tej situácii nehody, tak tá ruminácia, tá vtieravá myšlienka. To, čo sa mi neustále vracia spomienka v obrazoch a čo sa mi stále zobrazuje, je práve to, že, tá, že vidím tú situáciu nehody alebo vidím tých policajtov, ktorí ku mne prišli a povedali mi, že môj syn alebo dcéra sú mŕtvi, proste stále to mám pred očami a vracia sa mi to. Nie, že by to bolo zle, ale nefunguje to. Je to neefektívne a núti ma to zostať v tej, v tej traumatizujúcej udalosti, respektíve v minulosti ako takej. Naproti tomu, ak máme nejakú funkčnú rumináciu, čiže funkčnú vtieravú myšlienku, tak je to práve o tom, že sa mi vracajú obrazy toho, čo by som mohol urobiť teraz alebo v budúcnosti. Uh, takže to musím nejakým spôsobom uzavrieť a, uzavrieť a povedať si, že áno, toto to, to nie je dobré, toto sa nemalo stať, toto to, to nie je spravodlivé, uh, toto ma úplne vytrhlo z môjho kontextu, ale mám tu aj ďalšie deti, pre ktoré, ktoré musím žiť a musím fungovať. Takže sa vrátime do toho nášho bežného kolobehu, lebo máme prázdnu chladničku a musíme ísť nakúpiť a každé ráno musíme vstať a ísť do školy. A to už sú tie funkčné alebo funkčnejšie tie vtieravé myšlienky, ktoré sa opakujú. Čiže opakujeme si tie, tie, bežné veci, ktoré nás... Koľko to trvá, takýto návrat do tejto, do tejto bežnej rutinnej práce, alebo respektíve, kým nájdem v tej traume, v tomto žiali, v tomto hneve, v, tomto, v tejto nespravodlivosti, v tejto nezmyselnosti, keď nájdem to ďalšie takéto poslanie. Lebo niektorí prídu, len, prídu o posledné dieťa, jedno jediné, ktoré mali, ano. a ich už nezaujíma teraz tá ano. chladnička, lebo oni cítia to všetko, tieto zlé emócie, ano. ale potom niektorí nájdu to poslanie a povedia, ale toto bolo tak, ale keby to bolo inak, takže zmeníme systém, alebo ideme, uh -huh. alebo dáme to meno tomu problému, stelesňuje ho častokrát ten, ten človek, ktorý prišiel o ten život a chceme k tomu predísť a rodičia napríklad začnú robiť kampane, urobia si rôzne tie projekty a toto je vlastne nejaké to poslanie, ktorým žijú a dokáže ich to z tej trámy vytrhnúť do toho zasa bežného života. A koľko to trvá? Ako dlho? Je to naozaj veľmi individuálne. Ak by sme sa pozreli do nejakých štatistických, diagnostických manuálov, tak by sme sa dočítali, že taká tá smutková fáza trvá obyčajne, berte ma prosím s rezervou, a je teda normálne, keď človek smúti približne pol roka. Ja by som to ešte rozšíril, pretože pretože v takýchto veľmi exponovaných situáciách, kedy povedzme, my zomrie manžel, manželka, deti a tak ďalej. Ja si myslím, že je úplne na poriadku, aj keď to trvá dlhšie ako pol roka. Čiže ja si najprv musím uzavrieť ten, ten proces smutenia, musím sa s nimi aj formálne, aj psychicky rozlúčiť, uzavrieť si to, tú situáciu a až potom môže vôbec nastať nejaký proces, ktorý by na to mal nadviazať a a naozaj sa to zásadným spôsobom spája s tým, ako veľmi dobre sa poznám alebo nepoznám a aké mám podporné procesy, ktoré prúdia smerom od ostatných ľudí a od spoločnosti. Ja som veľmi rád, že ste zmenili tie aktivity, ktoré nie sú koncentrované alebo zamierené priamo na členov, členky rodiny, ale skôr širšie v zmysle nejakej osvety alebo zmeny systému. Ak určite ste sa stretli s figurínou, na ktorej sa nadcvičuje záchrana života, v zmysle mas masáži srdca a tak ďalej, táto iniciatíva vlastne tiež vznikla ako dôsledok tragickej udalosti, kedy ten človek, nepamätám si bohužiaľ meno, prišiel, myslím, o svoju dceru a zistil teda, že keby ľudia mali širšie povedomie o tom, ako poskytnúť prvú pomoc, tak to vlastne mohla prežiť. Takže pričinil sa o to, že vytvoril prototyp Takéto figuríny, ktorá sa potom rozšírila do celého sveta, je v podstate súčasťou výcviku aj v autoškolách, aj na lekárskych fakultách, pri, pri vzdelávaní ošetrovateľiek a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže v podstate aspoň minimálne vieme, ako vyzerá a aspoň tie základné princípy ovládame. Čiže, čiže je, je to jedno z možných smerovaní, kam nasmerovať tú, tú energiu, ktorú neskôr z, z, získame po zmene našich myšlienok, emócií a v podstate po novom výskladaní sveta, v ktorom žijeme. Tá faza smutku dlhodobá, teda pol, pol roka, možno aj dlhšie, pripušťate, že človek potrebuje individuálne ano. ten čas inak. Napriek tomu, je to, je to priestor, kde musí byť odborná pomoc, alebo dá sa to zvládnuť aj bez odbornej pomoci? Potenciálne je to zvládnutelné bez pomoci, a, ale veľmi by som odporúčal aspoň v tých prvotných fázach a, vyhľadať psychologickú pomoc. Predsa len ide o človeka, ktorý je menej zainteresovaný. Vychádzajme z toho, že máme všetci povedomie o tejto tragickej udalosti a hovoríme teda o nej, ktorá sa týka teda tej spomínanej dopravnej nehody. Je menej zainteresovaný, má, má, má lepší nadhľad, nie vhľad, ale nadhľad, je povedzme odborníkom alebo odborníčkom na proces psychologického pomáhania, takže vie to človeka sprevádzať v tom, v tom procese, lebo niekedy si vlastne ani neuvedomujeme, že niečo môžeme chcieť, čo vlastne chceme, kam sa chceme posunúť, čo je pre nás to, to optimum, takže v takejto prvotnej orientácii nám určite tá psychologická pomoc môže veľmi pomôcť. Nie sme slovenská spoločnosť, alebo nie sme ešte na to takto otvorení, stále napriek tomu, že žijeme v moderných v dejinách Slovenska, že by sme okamžite hľadali alebo vedeli odhadnúť, kedy presne potrebujeme túto napríklad vstup psychologickej odbornej pomoci. Väčšinou to sa snažia rodiny nejakým spôsobom vyriešiť sami so sebou. Kolega mi povedal na margo tohoto, keď som naznačil, že akým spôsobom, akú tému pripravujem, tak mi povedal jednu takú vec, ktorá mi toto vlastne potvrdila. A samozrejme, že má z časti aj veľkú pravdu. Každá trauma je špecifická pre každého konkrétneho človeka, ktorého sa to týka a nedá sa paušalizovať. My momentálne nepaušalizujeme, vychádzame z odborných potvrdených vedeckých zistení. Dá sa ale napriek tomu súhlasiť, každá trauma je špecifická každý sa s ňou vysporiadať posom a nedá sa paušalizovať? No to, čo sme si povedali, tie fakty, ktoré súvisia s našim fungovaním mozgu a také, povedzme, rámcové vymedzenie tých, tých fáz, ktorými si prechádzame, je to určitým spôsob paušalizácie, ale vo všeobecnosti toto v podstate prežíva každý človek, ktorý si v sebe nesie tú traumu. Čo sa týka toho, čo konkrétne urobím ako budem postupovať ďalej, ako si predstavujem svoj ďalší život a, a či k tomu príde a kedy k tomu príde, to je naozaj výsostne individualizovaný uh, proces a nevieme ani nechceme ho nejakým spôsobom urýchlovať. a na to naozaj neexistuje predpis, že už prebehlo pol roka, tak už prestan smútiť, teraz by si sa mal posunúť sem a toto sú stále tie ruminácie, ktorých sa držia, vôbec ti to nefunguje tak to nie. Proste každý potrebuje svoj čas a svoj vlad, pretože aj keby som mal nejakú osobnú skúsenosť, ktorú by som sprostredkoval, akože že prežil som si niečo podobné, alebo povedzme by som bol súčasťou nejakej svojej pomocnej skupiny, ktorá rieši takúto problematiku, vždy je to výsostne individualizovaná skúsenosť. Používate termín vhľad. Skúsme iba povedať poslucháčovi aj divákovi, čo tým konkrétne myslíte. Je to niečo, vlastne, čo nám prinesie tá situácia, nejaké riešenie niečoho, objavenie nejakého, nejaké, nejakej cesty alebo nejakého riešenia, keď nejaké to tak názvem, mm -hmm. čo sme nehľadali, ale tá situácia a to celé prežívanie nám to vlastne vnúklo, alebo to vidíme v tom. Je to takto? Dá sa to vnímať, že toto máte na mysli? Vhľad som myslel tak, že... Každý človek má svoju vlastnú perspektívu a svoje vlastné optiky, nazerania na to, čo vníma ako objektívnu realitu a pravdu. Takže si vytvára o tom aj svoj vlastný subjektívny obraz. Môže to s nami samozrejme komunikovať nejakým spôsobom, lebo veď máme spoločný jazyk a spoločné znaky. Ale v podstate my nie sme schopní úplne detálne poznať toho človeka a jeho životný príbeh. On nám síce nejaké utržky môže, poskytnúť a my môžeme z hľadiska empatie tomu aj povedzme emočne porozumieť alebo to s ním precítiť, to áno, ale v podstate do svojho príbehu najlepšie vidí ten človek. Čiže, čiže ja môžem mať dojem, že rozumiem tomu, čo má za problém a viem, čo môžem rozumieť tomu, alebo môžem mať dojem, že rozumiem tomu, ako by mal postupovať, ale to je moje riešenie, to nie je jeho riešenie. Čiže a ja by som mal naozaj rešpektovať to, že odborníkom na daný problém je ten človek. On najlepšie rozumie tomu, čo si prežil, čo má za sebou a je schopný a určite je schopný nájsť aj tú cestu, ktorá je pre neho tá správna. Cesta, dlhé prežívanie, na konci, na konci dňa, nechcem to takto povedať, ale predsa len dôjde k tomu, že aj pozostali pochopia tú situáciu v istom okamihu. Dúfam, že sa to stane. Keď to pochopia, dokážu odpúšťať, dokážu prejsť do tej fázy odpustenia, dá sa to takto nazvať. Môžeme si k tomuto povedať, čo, mám, čo tým myslíme, keď povieme, že sú pripravení odpustiť, pochopiť. Môžeme si k tomu samozrejme povedať, ja, ja začnem asi tým, že téma odpustenia a odpúšťania je veľmi kontroverzná psychológii. A, a naozaj existuje veľa zdrojov, ktoré poukazujú na to že, si to, že tento proces, alebo výsledok tohto procesu má jednoznačné benefity, nejaké pozitíva. A ja to nebudem spochybňovať a ja sa prikláňam teda k tomu, že, že to má zmysel pustiť sa do odpúšťania, do odpustenia. A, ale treba povedať, že, že niektorí ľudia sa naozaj prikláňajú na jednu stranu, druhý, druhá skupina hovorí o tom, že, že sa to preceňuje tento proces a, a naozaj v niektorých prípadoch nie je možné odpustiť alebo človek nie je tak nastavený. Čiže, čiže ak, ak si to niekto pomenuje tak, že viem, že by som mal odpustiť a viem, že by mi to pomohlo, ale v tomto okamihu toho nie som schopný, tak je to úplne v poriadku. Proste nie je v nie je pripravený a netreba ho do toho tlačiť. Čiže ak sa so k tomu človek sám dopracuje alebo s pomocou, to je jedno, či je to rodina, psychológ, psychologička, to je jedno, tak je to samozrejme tá optimálna cesta, ale nemusí k tomu prísť. Chcel by som podotknúť, že, že pod odpustením nemyslíme zmierenie. Čiže nejde tu o taký proces, že ja prídem k tomu človeku ktorého považujem za vynika a poviem mu, že spravil si to, čo ja neviem akceptovať, ale odpúšťam ti. O tom toto nie je. Odpustenie nie je o zmierení sa s tým človekom. Ide o to, že my sa posúvame v tom našom životnom príbehu o krok ďalej. Že už sme spracovali tie naše myšlienky, tie naše emócie. A cítime v sebe už tú energiu, ktorú som spomínal. Už nie sme vybití, už naozaj máme v sebe niečo, čo nás vedie k iným ľuďom, k aktivitám, cítime sa dobre v, v našich záujmoch, ktoré sme zvyčajne vykonávali, orientujeme sa na ostatných, želáme ostatným dobro a, a o tomto je ten, ten proces odpúšťania. Tu nejde o to, aby som ja zabudol na to, čo sa stalo, alebo som to nejakým spôsobom bagatelizoval, skresloval to, to absolútne nie je úplne na mieste zostať v tej pozícii, že toto, to, čo sa stalo, sa nemalo stať, nie je to spravodlivé, nie je to prípustné a nesiem si zo sebou tú ranu, je to absolútne na poriadku. A ide o to, aby som sa dostal z tej pozície človeka, ktorý sa chce pomstiť, lebo to je prirodzená reakcia, že chcem vrátiť tú ránu a to ten smútok, ktorý prežívam niekomu inému. A je úplne prirodzené, ak to mám naformulované tak, že tak tomuto človeku neželám teda nič dobré už, ako nech si to naozaj všetko otrpí a želám mu, nech sa mu všetko kazí v živote. Ak som schopný posunúť sa od, to, od tohto postoja k tomu, že áno, uh, nie je to v poriadku, ale želám tomu človeku všetko najlepšie v živote a nechcem, aby trpela tak, ako trpím ja, tak vtedy som už v tej fáze odpustenia a nenesiem si za sebou tú ťarchu, ten, ten kameň a ja úplne rozumiem aj z osobného hľadiska, aké veľmi ťažké je dopracovať sa k takémuto postoju a k takémuto stanovisku. Keď Slovensko žilo k traumov, nebudem už dlhý, ale predsa len musím to porovnať, alebo respektive povedať takúto moju skúsenosť. Keď Henry Masar je to človek, ktorý pod vplyvom omamlých hlátok, ak to bolo myslím roku 2003, zavraždil niekoľko dôchodcov, na úteku potom urobil rukojemníkov tým, že v obci Kaplná obsadil jeden rodinný dom, z obyvateľov spravil rukojemníkov, došlo k veľkej rukojemníckej dráme, vyšetrovanie policií, zásah špeciálnych policajných jednotiek. Bol jednoznačný výnik, bolo tam, bola to obrovská tragédia na jednej aj na druhej strane. Aj jeho rodičia a jeho mama sa ospravedlňovala v Slovenku telefonátom, ktorý bol veľmi srdcervúci a človek si to nevedel predstaviť ani čo ona prežíva. tak na konci súdneho procesu, ktorý teda bol s výrokom viny, som mal možnosť mu položiť v podstate dve zásadné otázky priamo v pojednávacej miestnosti o jedine, ale súdcovia dajú takúto možnosť médiám, len pripomínam. Tak som sa tohoto Henricha spýtal, že Henrich, cítiš sa za to, čo si spravil viny? A on mi odpovedal, že áno, cítim sa viny. A, ja, a cítiš sa zodpovedný? On povedal, zodpovedný sa necítim. Napriek celej tej tortúre trestného konania. Očakávať sa dá čokoľvek, ale trestné konanie v tomto prípade dopravnej hody v Bratislave tiež skončí vynesením rozsudku. Možno spoločnosť bude prekvapená, že to bude možno exemplárny prípad, alebo ale nemusí to byť ten trest na hranici do života. Pomôže trest poškodeným k tomu, aby prešli tým smutkom až k tomu odpúšťaniu? Ja sa domnievam, že samotný trest nie. Hoci my sme sa na takomto pravidle ako spoločnosť dohodli, že pokiaľ niekto prekročí hranice, tak si za to bude niesť dôsledky. Len teda otázka znie, že aký funkčný je tento systém. A, a čo má vlastne viesť, pretože väzenský systém by mal byť vlastne o posilnení tej socializačnej roviny človeka, posilnení jeho emocií, posilnení jeho hodnôt práve tým želaným smerom. A, a otázka je, že, že čo sa vlastne stane, keď my toho človeka zavrieme a necháme ho samého so svojimi myšlienkami, výčitkami, emóciami a podobne. A v v tomto zmysle mi napadajú také dve myšlienky. Jedna je porovnanie s norským systémom väzenstva, ktorý vieme je jeden z najfunkčnejších v tom zmysle, že tých recidivujúcich zločincov je úplne minimum v Norsku a teda aj počet uväznených je pravdepodobne najnižší na svete alebo jeden z najnižších počtov a súvisí to práve s tým, že norské väzenstvo je také veľmi špecifické, že v mnohých prípadoch, ak sa naozaj nebavíme o závažných deliktoch, ako je zabitie, vražda a podobne, tak tí ľudia žijú ako keby bežným životom. Čiže, čiže uh, sú na nejakom mieste, ktoré nemá vysoké ploty a... Uh, ostatné druhoty žijú ako keby v spoločnej domácnosti viacerí, navzájom sa rozprávajú, sú v podstate ako ponechaní na seba, aby rozvíjali tie vzťahy medzi sebou, ktoré, ktoré, majú. Má to výrazný socializačný aspekt a, a chápem ľudí, ktorí sa teraz zamýšľajú nad tým, že aké nezmysly to tu hovorím, keďže má ísť o odnate slobody a o nejaké spôsobenie, v podstate utrpenia tomu človeku, ktorý a teda porušil. prvá Presne tak. Ale, ale ten norský systém sa naozaj vyznačuje tým, že tí ľudia vychádzajú napravení z toho systému, S sú posilnené práve tie kompetencie, ktoré majú mať, čiže najmä tie vzťahové a hodnotové nevracajú sa späť a je im v podstate poskytnutá aj taká služba, čo po odchode z toho, z toho väzenia. A ako sa môžem začleniť. A opäť, ako z toho von zasa do toho bežného života? Áno, presne, presne tak. A, a, druhá myšlienka, ktorá mi napadla, je poskytovanie psychologických služieb práve tam, kde sú nevyhnutné. Pretože, ako som spomínal, keď sa s tou myšlienkou a s tou spomienkou nepracuje, ona zostáva zapuzdrená a ten človek je ukotvený v minulosti, takže nikde sa nehýbe. Aj keď som vinník, tak sa vlastne nikde nepohnem a keď vidiem z toho, z toho väzenia a odpíkam si ten trest, tak sa vlastne so mnou nič nestalo. Zostanem úplne na rovnakom mieste, takže by som potreboval niekoho, kto ma, ma bude sprevádzať. Taktiež tým tým. prevedie tým trestom a tým celým tou zmenou toho, toho ano. života, ktorý ano. nastáva momentálne aj pri očakávaní, aký trest bude vynesený za túto dopravnú nehodu v Bratislave. Už len v krátkosti ešte len predsa len nedá mi sa spýtať ten záber, keď obvinený pre túto nehodu odchádza z, z pojednávania o väzbe, kde ho sudca nezobral do väzby, tak vonku čakali kolegovia, desiatky novinárov, kamery. A tam sme videli, ja tu som to vním ako jednu takú ďalšiu tragédiu človeka, ktorý vie, čo spáchal, už to začína vnímať, už tam nie je žiaden vplyv o látok, a uteka po schodoch tomu davu do auta, ktorého čaká v sprievode policajných kuklačov, ktorým sa teda vymkol pod kontroly na pár sekúnd, ale to, bolo, to bol tragický pohľad, ako keď si toto viete spomenúť na ten záber, ako ho čítate vy a čo nám vlastne toto povedalo? To sa na to pozeráme, ak sa na to pozeráme cez perspektívu spoločnosti, tak v podstate to, čo sme videli, iba potvrdzuje ten obraz, aký sme si vytvorili. Proste je to nejaký arogantný, nezodpovedný chlap, ktorý ako nemá rešpekt k pravidlám a k zákonu a tak ďalej. To je jeden spôsob, ako sa môžeme na to pozerať. A druhý spôsob je vlastne tá emočná vypetosť. Tej, tej situácie, a hlavne teda v konfrontácii s tým, že on si určite uvedomuje, čo spravila, aké to bude mať dôsledky. E, iba tak skúsim namodelovať situáciu, skúste si predstaviť, že sa máte postaviť pred plnú sálu ľudí a niečo neutrálne povedať. Už toto je zaťažová situácia pre mnohých ľudí a nie sme na ňu bežne zvyknutí, že takéto niečo máme robiť. Takže už to nám spôsobuje nejaký stres a vytrhne nás to z nejakého komfortu. A skúsme si k tomu pridať ešte negatívne emócie, skúsme si ešte z toho zobrať tú skúsenosť s, tým, s celým tým procesom, ktorý vyústil v nejaké, v nejaké roz, rozhodnutie. Skúsme si predstaviť to premyšľanie o tom, že mám sa teraz konfrontovať s ostatnými, ktorí na mňa pozerajú hlavne cestu negatívnu uh, optiku a, a, ako to bude na mňa pôsobiť. Hej? A, a, je vlastne jedno, že čo im poviem a aké argumenty im dám, nič sa na tom nezmení. Hej? Čiže je tam aj nejaká taká bezmocnosť, možno aj zúfalstvo, to stratenie sa vo svojich emóciách. Takže z jeho uhla pohľadu to mu, musí byť ako veľmi náročná situácia postaviť sa a povedať niečo zmyslplné, čo by, čo by mohlo naznačiť nejakú zmenu alebo viesť nejakej aspoň drobnej zmene toho spoločenského postoja. Pomáha nám trámu prejsť, keď máme nejakú barličku, keď vieme, že to, čo sa stalo, má nejaký základ, ktorý by sa dal ospredlniť. Nechcem to takto prirovnať, ale teroristický útok v Berlíne vodič v kamionom zabije XY ľudí, pozostali takisto. Je tá barlička, bol to teroristický útok, nedalo sa tomu zabrať, alebo dalo, ale respektíve je to jednoducho zlé miesto na zlom, v zlom čase na zlom mieste. Sú to také barličky, ktoré nám toto pomáhajú pochopiť je rýchlejšie, ako keď je takýto nezmysel, ako táto dopravná nehoda v Bratislave? nie som si istý. Ja, ja sa na to, na tú celú situáciu pozerám ako na dôsledok rozličných rozhodnutí viacerých ľudí a mnoho z nich bolo neracionálnych, nerozumných a potenciálne ústiacich presne v tento výsledok. Čiže uh, nemyslím si, že by, že by poznanie nejakej príčiny alebo poznanie tej barličky nejakým spôsobom zjednodušovalo tú situáciu alebo jej, jej, jej uchopenie. A môže to byť skôr práve tá optika, ktorá nám bude brániť v tom ďalšom posune, lebo, lebo a aj odpustenie, ako sme o ňom hovorili, lebo nás práve môže viesť k takému tomu ospravedlňovaniu a hľadaniu uh, argumentov, ako znížiť tú emočnú hodnotu tej situácie, ale ona, ona sa vlastne znížiť nedá vždy bude exponovaná bez ohľadu na to, že čo je príčinou. Či je, niečo, či je, to niečo objektívne, ako povedzme úder blesku, alebo, alebo nejaká... Ďakujem za nehoda. túto bodku. Ďakujem za túto bodku. Ešte raz, docent Michal Čeršník. Rozprávali sme sa v poskacie 24 o zaujímavých témach, Zaujímavé téme traumy. Fakulta psychológie Pána Európskej vysokej školy, špecialista na psychológiu osobnosti. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie, prajem pekný deň. Moje meno je Rastislav Striško, som redaktor spravodajstva televízie JOJ a teším sa na vás, keď prídeme s ďalšou zaujímavou témou a dúfam, že aj s vami opäť tu v štúdiu 24. -ky.